Sú tu ďalšie slová série Programujeme s Yetim. Menujem sa jazyku PHP. Témou dnešnej lekcie budú premenné. Typy premenných využijem nasledujúce dve stránky. Stránku Prírodovedeckej fakulty Ústavu informatiky a stránku phpfiddle.org, kde môžem pracovať s PHP bez toho, že by som musel hocičo inštalovať. Je to najjednoduchší spôsob práce s PHP. Jediná nevýhoda z môjho pohľadu, z pohľadu užívateľa aj Macu, je to, že keď si pozriem skratky, tak skratka Alt 4 mi vyvolá automatické doplňovanie pre jQuery a ja túto kombináciu kláves používam pre napísanie znaku dolar. Aby som sa tomu vyhol, tak budem musieť zmeniť klávesnicu na britsku. Tam sa ten dolar píše pomocou Shift a 4. Zopakujeme si naskôr, čo sú to premenné. Premenné slúžia na uchovanie hodnot, ktoré potrebujeme v skripte. Premenné začínajú znakom dolar, za ktorým nasleduje meno premennej. Premenná je deklarovaná okamžiku, keď ju prvýkrát použijeme. Pokiaľ do premennej nič neuložíme, priraďovacím príkazom má hodnotu prázdneho reťazca. Doporučujem nespoliehať sa na to a premenné vždy inicializovať priradením nejakej hodnoty. PHP Fiddle mi to dokonca ani neumožní nepriradiť niečo do tej premennej. Skúsim si vytvoriť premennú A, do ktorej vložím štvorku ako reťazec. Dám si to aj zobraziť. Tak toto funguje. Ale keď tento riadok upravím tak, že do tej premennej nič nevložím, tak sa mi objaví nápis nedefinovaná premenná na riadku 3. Priraďovací príkaz, ako sme videli, má tvar, kde sa používa ten operátor rovná sa a používa sa nasledovne. Dolar meno premennej rovná sa nejaký výraz. Najskôr sa vyhodnotí výraz na pravej strane. To znamená, tento výraz sa vyhodnotí a výsledná hodnota sa priradí do premennej na ľavej strane. V okamžiku, ako sa do premennej priradí hodnota, učí sa jej typ. PHP pozná viacej typov, ich viac ako 5, vo verzii 7. Ale tieto sú základné. S ostatnými sa potom oboznámime neskôr. Prvý typ je integer, celé číslo, double, niekde nájdete aj float, desatinné číslo, string je znakový reťazec, array je pole a objekt je objekt. Keď to porovnáme s JavaScriptom, tam sú tieto dva typy spojené do typu číslo, typ reťazec má tiež a v JavaScripte je pole objektom. Takže vidíme, že to, aké typy premenných sú v jazyku, záleží to na tvorcoch toho jazyka. Nie sa to nejako logicky zdôvodniť, že musia byť tieto typy. Premenné sa podľa potreby automaticky konvertujú na príslušný typ. V Pascale to nie je možné, preto môže nasledovať povzdych, ach, úbohí paskalisti.